Samochalúbka, boj pri Jelšave. Poniže Jelšavy zelené Moravy. A na tých Moravách vejú dve zástavy. Nad jednou zástavou blíští sa kríž svätý, pod krížom slovenské šíkom stoja čaty. A nad druhou mesiac svieti si zvysoka, pod mesiacom Turci, tá zbojnič divoká. A Turkov tých vám je ako dreva v lese, len dobre, že ich tá zem Božia unese. A našich len zožmeň, oj Bože náš Bože, ak ty nepomôžeš, ktože nám pomôže? Asurmity hrajú, pália samopaly, nad Murán dolinou hory sa ozvali. Zadunelo pole pod kopity koňom, čata za čatou rúti Turek po ňom. Čata za čatou rúti na Slováka a hromom udiera junák na junáka. Cenžia ostré šable praskajú kopie a krv svojich synov zem slovenská pije. Ojže, ľudia, zle je, beda našej hlave, už to naše vojsko petí ku Jelšave. Ku Jelšave petí, Turek za ním letí. Škoda, večná škoda tých slovenských detí. Nebojme sa, bratia, hoj, nebojme sa my, čím je šabľa v pesti a čím Boh nad nami. Čím je Boh nad nami a čím šabľa v pesti, nebude si Turčín pánom našej vlasti. A od mutna tmavá valí sa mrákava. A v tej mrákave sa na kríž poblískáva. A valí sa valí dolu do doliny. Tam popolom ležia slovenské dediny. Z dedín krv pobitých ku Bohu tam volá. Okol dedín pole už len púšť je holá. Nie je to mrákava, kone to tam práša. A na totých koňoch bystrá Slovač naša. Ani sa tam blesky na kríž neblískajú. To naši Slováci šabľami zvíjajú. A tá naša Slovač ako ľúta búrka hodila sa nadol a padla na Turka. Hodila sa nadol ako búrka z neba. Vzala ona, vzala Turka medzi seba. Hoj, vzala ho ona vo dva boky zrazu. Pohan, teraz z teba vydá Boh na skazu. A to naše vojsko samopalmi páli a Turek za Turkom zbadalí sa valí. Samopalmi páli, kopiami kole, tečie krv turecká prez Jelšavské pole. Kopiami kole a šabľami seká a Slovák víťazí a Turčín uteká. Poniže Jelšavy zelené Moravy a na tých Moravách viali dve zástavy. Už len jedna veje, na to je kríž svätý. Pod ním sa slovenské modlia Bohu čaty. A mesiac, ten si už nesvieti zvysoka. Padli Turci, padla tá zbojnič divoká. A surmity hrajú Slovákom ku sláve. Oj, bol vám to za boj, ten boj pri Jelšave.